dane z príjmov si treba dávať pozor na inštitút motorových vozidiel, ktoré dosahujú určitú hodnotu. Ľudovo im hovoríme, že luxusné motorové vozidlá. Dve veci. Skúmame túto skutočnosť pre klasifikáciu osobných motorových vozidiel v KPčku a hodnotu 48 000 eur a viac z pohľadu ocenenia daňovej vstupnej ceny. Čiže toto môže byť napríklad aj rozhodujúce kritérium pre účely tej zmeny od 1.1.2026 pri osobných motorových vozidlách. Čiže budete paušalizovať, vy budete mať napríklad ocenenú účtovnú vstupnú cenu, 49 000, ale z pohľadu daňovej vstupnej ceny to bude nižšie, lebo tam nebudete mať tých 50% z pohľadu paušalizácie. To, čo sme si povedali, ten paragraf 52 ZZZK, čiže nebudeme sa baviť o luxusnom motorovom vozidle. Čiže pozor, posudzujeme daňovú vstupnú cenu, nie účtovnú, čo práve na 0,22 môžete mať na oko ako keby luxusné motorové vozidlo, ale z daňového hľadiska to nebude považované za motorové vozidlo s týmto ocenením a nebudem sa podriadovať paragrafu 17 odsek 34 zákona o daní z príjmov. Takže aj to si treba mať na pamäti, že tá paušalizačná DPH môže ovplyvniť takéto správanie z pohľadu daňového dopadu. No a vieme, že pokiaľ teda niečo takéto nastane a mám takéto motorové vozidlo, tak zákon ukladá povinnosť dosiahnutia minimálneho základu dane preto, aby som si mohol z tej daňovej vstupnej ceny uplatniť plnú výšku daňového odpisu bez toho, aby som ho musel krátiť na limitovanú vstupnú cenu. Pretože ak nedosiahnem ten minimálny základ dane, tak pre mňa to v praxi znamená, že z pohľadu systému zákona nemôžem uplatňovať napríklad daňový odpis z hodnoty 60 000, ale len z hodnoty 48 000, čo je tých 12 000 pre prvú odpisovú skupinu a 24 000 pre nultú odpisovú skupinu. Takže toto je tá vec, že kúpim elektromobil v hodnote 80 000 eur, kde zjednoduším to, ročný odpis je 40 000, bude zaradený v januári, aby som teraz neriešil ten pomerný prvý rok, len aby sme pochopili tú podstatu, mám 40 000 eur daňový odpis. Teraz zrazu zistím, že táto výška odpisu mi podlezie hranicu 24 000 základu dane a teda zákon hovorí, že keď nedosahujete 24 000 eur na takéto motorové vozidlo, minimálny základ dane, tak si môžete uplatniť len 24 000 a nie 40 000, čiže prídem reálne o 16 000 eur daňový výdavok, ktorý už v budúcnosti nebude pre mňa v zásade aplikovateľný, pretože zákon o daní z príjmov hovorí, že v takomto prípade pri tej daňovej zostatkovej cene sa uplatňuje hodnota 40 000 a nie tých 24, ktoré mi nakoniec ten systém pokratil, lebo som nedosiahol minimálny základ dane. Čiže tých 16 000 v tomto mojom ústnom popise príkladu je pre mňa trvalá strata možnosti uplatnenia daňového výdavku v budúcnosti. A toto je presne to, čo ja vždy hovorím, že OK, nemám s tým zásadný problém, ale tvoríte základ dane z nejakých vstupných nákladov a súčasťou tých vstupných nákladov je aj nejaký odpis toho pôvodného automobilu, ktorý buď predám, alebo vyradím, alebo proste skrátka odíde z môjho obchodného majetku a príde nejaké nové, hej. A pri tom pôvodnom automobile si musím uvedomiť, dobre, môj ročný odpis bol 10 000, alebo môj ročný odpis už je teraz 0, hej. Môj základ dane je dostatočný, čiže stvárim sa, že nemám problém si kúpiť, darí sa mi aj drahšie auto na leasing, mám na splátky jedno s druhým v rámci toho mechanizmu a keď dôjde k tomu výslednému efektu posúdenia vplyvu na základanie, že tam teraz šupnem 40 000 a ma to stiahne pod 24 000, tak vlastne zistím, že prichádzam o takýto vysoký daňový výdavok, lebo skrátka som si to neprepočítal.